Takže zdravím vás z... Jak se to bylo? Emenu Restaurant. Kde mají takuto kávu výbornou, kterou splachujeme ještě malinovou limonádou. Máme taký menší pracovný kútik tu zariadený. Dneska jsme si zobrali taký úplně volný den a ideme zrelaxovat, protože relax jsme v poslední době asi podcenili trochu. Zregenerujeme tělo. Takže dopracujeme tu a vidíme se potom neskôr. Takže zhodnotíme podnik. Like. Určite. Ideme sa najesť, ne, čakane. Hovädzie meso s tortilami. Lásko, konečne máme teplo. Väčší jak ja. Nič. Všetko pípa pri tvojej jazde, všetko pípa v tomto aute. Akože kombinácia tortila a hovädzie meso vôbec není zlá. No čo sa týka tortil, väčšina ľudí si myslí, že to je nejaká zdravšia náhrada pečiva a podobných vecí. Pritom to tak vôbec není. Tá jedna placka tortilová 60 gramová môže mať rovnaké kalorické hodnoty jak dva krajce chleba. Je to všetko múka, či celozrná tortila, biela. Je to úplne jedno, je to to isté jak to pečivo. Čiže niečo povedať. Jaj, ideme do sauny, lebo nám je vonku teplo. No, mali sme na výber z troch nejakých wellnessov. Toto? Tam? No. Tak snáď tam nebude plno. Uvidíme. Jak to je? 4 hodiny, tam môžete byť a 12 eur sa platí. Dobre. Dobre, sú dve šatne, jedna je spoločná, jedna je ženská, ale nikdy je tam jeden pánku, takže... Prezlečení sme, vyzerá to, že tu nikoho není. Fajnovo. 4 dní ma už boli chrbát, cítim nejaký pricvaknutý sval, neviem to nejako puknúť, rozhýbať, postrečovať. Čiže dáme saunu dlhú, bazén, zase dlhú saunu a keď to povolí, tak tieto regeneračné pobyty budem musieť robiť asi častejšie, tak uvidíme. Och, ty vole, dali sme teraz fínsku a infrasaunu a kilo bravčového výpeku zo mňa oteklo. Je to paráda. Takto v živonku je 25 a tu je 35. Máme romantiku sama za sebou. Na tých 12 eur som sa kladne na jedlo. Klasika. No, takže máme po wellnesse, chrbát furt neuvoľnený. Furt. Furt. Čo som povedal? Furt. A však furt. Krnácky, furt. No. Potom vám ukážeme večeru. Encián grillovaný. No. Vidíš to? No, takže nachádzame sa momentálne v Galuči kafe zrekonštruovanom. Tak dneska taký ľahší deň, plný oddychu, relaxu, nič nerobenia. Fajno, bolo dneska. Zhodli sme sa, že si dopravíme každý mesiac takýto wellness. Ale stačí nám len hodina, lebo mali sme ešte vstup na 4 hodiny, opäť sme sa rozhodli. No ono sa to možno dlhý čas nezdá, že to telo vládze, že nepotrebuje až tak regenerovať, ale príde ten čas, kedy si uvedomíme, že nejako fyzicky, psychicky sme unavení a práve to už je asi to preťaženie organizmu. A v tom našom kruhu, čiže šport, cvičenie, stráva, je tých stresov na to telo ešte trošku viacej. Čiže o to viac by sme si mali asi dať záležať na tom,
na tej regeneračnej časti. Dobre si to povedal. Že? Vlastne s tým. No a teraz historický moment. Čo? Ide ukončiť video. Pekný zbytok. Dňa? Predpoveď na zajtra. No, takže k tomuto videu, čo sa regenerácie týka, môže asi už všetko. Nezabúdajte regenerovať aj vy, je to podstatná časť, netreba to telo iba vyšťaviť tréningom, stravou a podobne, ale dopriať mu vždycky aj ten oddych, aby mohlo nabrať nové sily, zregenerovať a o to lepšie všetko. Sa vám bude cvičiť, keď to telo bude. Tak, čiže ak sa vám video páčilo a budete si dopriať, dopriavať, jak sa to povie? A čo si povedať? Že... Takže si aj oni budú dopriavať viac regenerácie. A budete si chcieť dopriať, ne? Ale budete si chcieť dopriať. Čo si ja pokrývam? No, čiže, ak si chcete dopriať viacej regenerácie, smelo do toho. Ak sa video páčilo, lajkujte, komentujte, zdieľajte a prihláste sa na odber nášho kanálu. A čo tapí na kolabe? Čau. Čo to papáš? Ukáž nám. Máš pohárik s fit nutelou?